Ahojte, dnes mám pre vás prekvapenie. Rozhodla som sa navštíviť vinárstvo Juraja Zápražného, ktoré sídli vo Vinosadoch a spolu s Martinom Pompim a Jurajom Zápražným dnes prechutnáme dve vzorky vína Pinot Noir. Prečo práve Pinot Noir? Pinot Noir patrí k tým najzaujímavejším a najkomplexnejším odrodám sveta. Hrozno má pomerne tenkú šupku, preto je veľmi citlivé a náročné na pestovanie. Od vinára vyžaduje veľa pozornosti a starostlivosti a kvalitné víno z tejto odrody dokážu vyrobiť len naozajstní majstri. A práve preto som sa dnes vybrala do tohto vinárstva, aby sme si predstavili dva špičkové pinoty od Juraja Zápražného a Martina Pompia. Ahoj. Ahoj, čauko. Čauko. Vítaj v našom vinárstve. Ďakujem. Poďme teda pozrieť ďalej. Poďme. Máme tu dve vzorky Pinot Noir z ročníka 2012. Skúsme si na začiatok povedať o pôvode Hrozna. Juraj, odkiaľ pochádza Hrozno? To Hrozné je z Súdina. Je to južnoslovenská oblasť. Čím je špecifický teroár týchto vinohradov? Aká je pôda? Špecifický teroár. Čo sa týka súdinského teroáru, tak oni majú, je tam aj piesok a nedozem, je to skôr taká ľahšia pôda. Martin, odkiaľ pochádza Hrozno na výrobu tvojho vína? Takže tiež je to z južnoslovenskej oblasti, z Ostrekovskej oblasti. Je to z obce Bela, je to hranica s Mužľou. Tá oblasť sa vyznačuje tým, že je tam sopečné podložie a na tom sú naviaté z praše, preto sú tie vína minerálnejšie, hlbšie, aj pri nižších cukornatostiach, čomu sa teda my venujeme jednoducho pri tej výrobe vína. Pri Pinot Noir jednoducho uprednostňujeme trošku nižšiu cukornatosť Hrozna. Pinot Noir je jedna z odrod, ktorá dokonale odzrkadľuje aj rukopis vinára. Aký je tvoj rukopis? Tak môj rukopis, ja som zastanca troška takých vyšších cukornatostí, tým pádom je tam v tom víne aj väčší alkohol, je troška možno mohutnejšie, ale aj v konečnom dôsledku, akože by som chcel, aby tie pinoty majú byť elegantné. Takže či tá cukornatosť bude nižšia alebo vyššia, ja si myslím, že každý ten vinár chce urobiť ten pinot, aby bol v konečnom dôsledku elegantný. Skúsme si charakterizovať ročník 2012. Martin, aký bol ročník? Keď to prirovnám pomyselne najväčšiemu ročníku na červené vína 2011, tak pre Pinot Noir ročník 2012 bol zatiaľ pre mňa ako jeden z tých najlepších ročníkov, ktorý jednoducho sa hodí v tejto odrode. 11 bola trošku prepálená, vo vinohrade viac prezretá. A 12 bola správne vyzretá, veľmi ovocná a tým jednoducho, ako som povedal, že z akej oblasti to pochádza, z akého podložia, tak minerálna viacvrstvová chuť. Čiže nie je to len jednoducho ovocné víno a ovplyvnené jednoducho mikrooxidáciou vo veľkých súdoch, ale jednoducho ide o víno, ktoré má viacvrstvovú chuť, je potenciálne na vyzrievanie do budúcnosti, preto sme ho vlastne aj mikrooxidovali vo veľkých súdoch, ktoré sme kúpili na mieru na Pinot Noir. Aký bol pre teba ročník 2012? Ako súhlasím s Martinom, že fakt 2012 bol veľmi dobrý ročník aj na červené vína, ktorých máme na Slovensku, nemáme až tak veľa tých dobrých ročníkov, ale bol výnimočný v tom, že naozaj bolo síce veľa slnka, ale ako v tej 11 nespalilo to ten vinor, alebo nespalilo to až takto hrozno, takže boli tam aj nejaké kyselinky, aj tak sviežosť tam ostala v tom hrozne. A čo sa týka tej cukornatosti Hrozna, tak málo cez 26, bol to ako bobový výber, ale to myslím, že 26,5 cukornatosť ČSN normovaného, takže to je cukornatosť. Vedeli ste, že najdrahšie víno sveta je práve z odrody Pinot Noir? Pochádza z Burgundska, z Domaine de la Romanée Conti.
Čím zaujme špičkový slovenský pinot? Špičkový slovenský pinot je to taká moja veľmi obľúbená odroda, srdcovka a základ pinotov hľadám tú eleganciu, ako som už povedal, ale pinot môže byť v tom krásny, a teda aj na Slovensku, že je to veľmi veľké víno, je to plné ústa, ale na konci proste je tá harmónia, elegancia toho vína. To je vlastne v pinotoch, ja si myslím, že to je vyhľadávané a má aj dosť veľkú dlhovekosť. Takže poďme sa trošku porozprávať už aj o víne. Čo sa týka farby, pre pinot veľmi typická nižšia intenzita farby, skôr taká čerešňová, višňová, s tehlovým okrajom. Čo sa týka aromatiky vo víne, v prvej vzorke, ktorú mám od Juraja Zápražného, už pekne vystupujú vlastne aj tóny červeného bobulového ovocia. Máme tam aj pekný náznak toastingu v aromatike, trošku také pražené tóny, môžeme hovoriť o trošku dotyku kávy a práve takého noblesného dreva. Ovocie najviac zaznamenávam takú slivku, jahodu, môžeme mať trošku aj takých čiernych čerešní. Pri vzorke číslo 2 od Martina Pomfiho, keďže víno bolo aj vinifikované vo veľkých drevených súdoch, takže máme tu rozdiel vo vinifikácii, vystupujú hlavne ovocné tóny. Skôr by som spomenula taký slivkový kompot, jahodový kompot, jemný dotyk vanilky a jemne tóny aj praženej kávy. Ako by sme si odlišili tieto dve vína? Vzhľadom na to, že vinohrady sú lokalizované viac menej v blízkosti, rozdelila by som ich možno aj na základe tej vinifikácie, to nám trošku vie pomôcť. Vlastne pri víne od Juraja Zápražného, pokiaľ preferujete plnší typ odrody Pinot Noir, takže hľadáme bohatosť, ovocnosť, až také marmeládové tóny, dotyk tej praženej kávy, trošku čokolády, korenistosť a pikantnosť, tak určite by som zvolila potom Pinot Noir od Juraja. Pokiaľ preferujeme Pinot Noir, ktoré bude hladšie, bude ovocnejšie, bude šťavnatejšie, budeme tam mať trošku nižší alkohol, takisto to drevo bude tam trošku menej zapracované, takže jednoducho bude sa jednať o trošku ovocnejšie, šťavnatejšie, možno zamatovejšie víno, tak by som zvolila potom Pinot Noir od Martina. Aké jedlo si väčšinou zvolíš, keď si chceš otvoriť? Musím najprv povedať, že bohužiaľ ani neviem variť. Ale keby som vedel, tak určite tomuto vínu, keďže ja ľúbim dosť veľmi divinu a proste také to malé mäso, tak určite k tomu vínu by som si zvolil niečo také, možno také ťažšie. Buď hovädzie mäso alebo divinové mäso, proste také červenejšie, tmavšie mäso, mne sa veľmi, ako napríklad tento pinot by som si k tomu určite dal na také spestrenie tej strávy. Ja sa musím predstaviť, ja mám strašne veľa obľúbených jedál, mám na to aj rozmery, ja som veľký labužník, ale ja sa musím priznať, že všetko víno pijem bez jedla. Ja neparujem jedlo a víno to by bolo na dlho, keby som začal rozprávať. Ale vie si to predstaviť skôr jednoduchšiemu mäsu, nie úplne výraznému, máme kabernety, veľmi štrukturálne, jednoducho väčšie vína, ale toto skôr takým jednoduchším jedlám. Takže momentálne máme aj sezónu vlastne kačaciny a husaciny a môjim obľúbeným jedlom je práve k tomu kačací ried, ktorý by som podávala asi s glazovanými slivkami, vzhľadom na to, že tie slivky sú celkom dominantné, čo sa týka ovocia v tom víne. A takisto ja veľmi rada parujem Pinot Noir práve aj celkovo aj k husi, ale viac asi ku kačici, lebo celý ten dojem z toho jedla, to jedlo je veľmi ťažké a plné tuku a ten Pinot Noir to tak osvieží a celé to vyzdvihne. Takže vlastne v závere vás to víno nezaťaží, ale vlastne vám umožní si dlhšie to jedlo vychutnávať. Taký dobrý koncentrovaný kačací vývar s foie gras alebo pečená kačka s červenou karamelizovanou kapustou a domácimi lokšami.